tu skupinka? Buker. To je dým z toho tiež. Ty vole, tak to si dochopal. Chlapče, to uvidíš tam lepšie. Mám naučil letecky, ako bude sa vod, chápeš? Nej, no. Si puristý. To sa môže pochváliť, že videl 52 kupy stávať. A už ťahá. Už ťahá. Už idú hore. Už idú hore. Nás už idú hore. Fronta vojí, strýbiteľe MiG-29. Sajúz, nerušný.